programe Spartak TV patrí priestor aj mládežníckym družstvám. Tentoraz sme sa s kamerou boli pozrieť na kategóriách U11 a U7. Kým v mladšom veku sa deti učia doslova základom futbalu, ich starší kolegovia sú už trošku ďalej. Ja sa skôr zameriavam na to, čo by mali vedieť, a k tomu sme prispôsobili aj tréningový proces. Jednoznačne je to technika, rozvoj technických zručností, ovládanie lopty a určitá rýchlosť s touto loptou. Takže toto sú základné herné činnosti jednotlivca, ktoré by mali ovládať, a myslím, že väčšina sa snažia aj ovládať. Toto je hlavne teda aj takým cieľom tej jedenásky? Jednoznačne. Cieľom aj v rámci výchovy hráčov v klube je tak, aby do každej kategórie prechádzali hráči pripravení zvládať nároky už tej vyššej kategórie. A som rád, že napríklad v tejto kategórii máme troch hráčov, ktorí už pravidelne, a myslím si, že aj kvalitatívne, aj platne hrajú za kategóriu U12 v majstrovskej súťaži prvej ligy mladších žiakov. Prípravkári U11 už hrajú aj súťaže. O výsledky nejde, no ako sa s verencom trénera Brezovského darí, nám hovorí on sám. Tento rok sme pristúpili na súťaže tzv. Superligové turnaje, kde sa vlastne odbúralo nejaké to klišé výsledkov a bodov, a v rámci tých najlepších tímov západoslovenského kraja, prípadne zo stredného Slovenska, ako je Žilina Banská, hráme turnaje recipročne, to znamená, že na základe ich pozvaní pozývame tieto týmy k nám. Je to na menšom ihrisku, menší počet hráčov, kde je častejší kontakt hráča s loptou, a tým predpokladaná je lepšia tá technická zručnosť. Ja ako v podstate s týmto modelom súhlasím, ale už od budúceho roka budú mať jasnú súťaž na šírku ihriska. Už v tejto vekovej kategórii je možné vidieť talenty. No ja vždycky poviem, že máme talenty, ide o to, ako s nimi my tréneri budeme pracovať, a záleží aj na nich, ako si osvoja určité profesionálne návyky. Potrebujú však na to vzory, takže ja si myslím, že všetko by malo ísť od toho Ačka. Verím tomu, že tí chalaniská sa v tom Spartaku vidia a len im otvorí dvere a nech sa proste presadia. Ty máš týme aj malého Karhana Patrika, takže jeden z tých vzorov by mohol byť aj Miro. Hovorí sa dosť často o ňom v týme? Tak Patrik už nie je malý, patrí medzi najvyšších hráčov, ale chcem povedať, že Miro, keď sa objaví či na tréningu, alebo v kabíne, jeho prirodzený rešpekt aj na základe svojej kvality, ktorú ukázal, a chalani ho aj poznajú, ktorí si ešte pamätajú, keď hrával, tak je to len prínos. Vždycky sa k tým chalanom prihovorí, má im čo povedať, niekedy to je dobré, niekedy padne aj nejaká tá slzička, ale myslím si, že je to len kvôli ním, a tí chalani to naozaj vnímajú takto pozitívne. Aký futbalista nám rastie v rodine Karhana, teda z Patrika? Patrika to viac tlačí dopredu, snaží sa dávať góly. Mám za to, že na každom turnaji patrí medzi najlepšie vyhlasovaných hráčov či strelcov. Donesol si už niekoľko individuálnych ocenení. Je to vysokokvalitný ofenzívny univerzál. V závere apríla si U11 zmeria sily s výbornými medzinárodnými celkami na turnaji v Majci. Je to na základe kontaktu Mira Karhana, ktorý bol hráčom Mainzu, a veľmi radi sme prijali toto pozvanie, ktoré prišlo veľmi hot. Sú tam výborné týmy, odohráme zápasy ako Tottenham Hotspur, Lokomotíva Moskva, Kaiserslautern, domáci Mainz a blízke okolité kluby, takže máme sa na čo tešiť. Chcem len vidieť, ako sa tí naši hráči dokážu konfrontovať s týmito supermi, a uvidíme, kde sme my, kde je vlastne nemecká kvalita v tejto kategórii. Takže ideme sa tam učiť a berem to ako dobrý herný tréning. Tréner Brezovský hovoril aj o Patrikovi Karhanovi, synovi bývalého skvelého futbalistu Miroslava Karhana. Aj on potvrdil, že ho to na ihrisku ťahá skôr dopredu. Tak aj áno, sem tam prihrám. Tak jak situácia si vyžaduje. A čo všetko už v tomto veku chlapci ovládajú? Kľúčky, presné prihrávky, auty, všelijaké systémy. A tým, tak sú tam takí, s ktorými sa dá hrať. A sú tam aj takí, ktorí radšej sami, ktorí nemyslia na to, že futbal je kolektívny šport. A kto viac Patrikovi radí, otec či tréner? Keď je na turnaji tatino, tak aj on, ale väčšinou tréner. Chystáte sa teraz do Majcu, tešíte sa už na ten turnaj do Nemecka? Určite. A získame skúsenosť, potom to tuto na,
na Slovensku môžeme ukázať, čo sme sa tam všetko naučili od druhých tímov. Ty to tam aj trošku poznáš, aj si tam tuším hrával, že? Hej. No tak, pekné prostredie, dobrí hráči hlavne, čiže bude to tam dosť ťažké, aby sme sa presadili. Tešíš sa na starých známych kamarátov tam? Určite. Dúfam, že sa pobavíme dobre. No, bude sranda. Miro Karhan už dres bílých andelov neoblieka, Patrik má ale v Spartaku svoj nový futbalový vzor. Martin Mikovič. Medzi šikovných futbalistov v kategórii U11 patrí aj Matej Mišo. Okolo 6 rokov už hrávam futbal a to 4. rok som tu v Spartaku. Zatiaľ nejaká taká najväčšia spomienka pre teba? Spomenie si na nejakú taký zážitok futbalový so Spartakom? Tak turnaj v Holandsku, ktorý bol minulý rok a skončili sme bohužiaľ na poslednom mieste, ale je to dobrá skúsenosť. Čo si sa už naučil zatiaľ s trénermi a so svojimi spoluhráčmi z tej futbalovej abecedy? Tak naučili sme sa všelijaké kľúčky a hlavne nás tréner učil hrať kolektívne a držať spolu. Náročnejšiu prácu v tíme U7 má tréner Rudolf Klenkovič. Ten musí deti učiť skutočne základy futbalu. Sú to takí začínajúci futbalisti, ešte niektoré veci potrebujú skôr učiť, tak učiteľsky, viac ako trénersky futbalovo, viac treba na nich dávať pozor, troška viac sa im venovať, lebo ešte sú to není v tom pravom zmysle slova taká trénerská práca, skôr je to taká vychovávateľská, také spojené viac funkcií, psychológia, troška sa im treba viac venovať. Ešte stále zrejme prebieha v tejto vekovej kategórii aj výber, respektíve robia sa ešte nábory. Je záujem, majú rodičia záujem priniesť deti do Spartaka? Samozrejme, stále pribúdajú mladí chlapci, aj talenti. Momentálne tento týždeň nám začína jeden chalanisko zo Serede, prišiel sa ukázať a dnes sme ho zaradili do tréningového procesu a prakticky stále sa to mužstvo dopĺňa a buduje. Čo je dôležité naučiť takéto malé deti? Najviac pri týchto malých deťoch sa venujeme carver couchingu takzvanému, teda práca s loptou. Väčšinou tie pohyby jeden na jedného, hrajú sa, každý má svoju loptu na tréningu, väčšinou je to taká forma hry, také zábavky s nimi. 6-7 ročné deti určite túžia hrať zápasy. V tejto vekovej kategórii ale súťaže nehrávajú. Ako to týmto deťom nahrádzajú? Nemáme síce nejakú takú súťaž, ale snažíme sa s týmami, ktoré tuto poznáme z okolia, ako sú Veľké Kostolany, Piešťany, Lokomotíva, tak hrávame také prípravné zápasy, v zime absolvujeme strašne veľa turnajov halových, takže tí chalani majú vyťaženie určite to víkendové, minimálne jeden deň vo víkende sa hrá vždycky. Prakticky aj teraz v nedeľu hráme s Lokomotívou a s Novým Mestom. Dá sa už u takýchto detí vidieť aj talent? No, myslím si, že ten talent sa dá vidieť. Sú tam chalani, ktorí už nad tými ostatnými troška vyčnievajú, majú niečo navyše, niektoré pohyby, vedia to s tou loptou, možno niektorí troška lepšie, ale myslím si, že ešte niektoré aj to dieťa, ktoré možno ten talent nie je taký viditeľný, tak ešte s tou svojou snahou môže preskočiť niektorých aj tých talentovaných. Máme nejaký talent z tejto kategórii? No, ja si myslím, že sú tu viacerí hráči, ale taký výrazne rozdielovým hráčom je asi Filip Trelo, ktorý vyčnieva nad chalanou a Jakub Smolek veľmi dobre a prakticky je tam taká osmička hráčov, napríklad aj Tobias Daniel, ktorý je vlastne 6-ročný chlapec a už medzi týmito sedmičkami jeden z tých najlepších, takže sú tu talenty. Nie príliš hovorčivý, ale o to viac viditeľnejší na ihrisku je Jakub Smolek. Kde sa mu hrá najlepšie? V útoku. Či sa ti páči Spartaku, nám povedz. Páči. Máš aj nejaký taký futbalový vzor, nejakého svetového hráča, Messiho alebo Ronalda alebo niekoho? Ribery. Ribery sa ti najviac páči a chodíš aj v Trnave na Spartak, na ligu? Áno. A z trnavských futbalistov, ktorý sa ti tak najviac páči, taký vzor, ktorý je tvoj pre teba? Karhan. Toľko teda nazretie do kuchyne vekových kategórií Spartaka U11 a U7. Samozrejme, Spartak TV budeme mapovať aj ďalšie mládežnícke týmy.